Vítajte na dnešnom cvičení. Máme 2. októbra, rok 25, je štvrtok, cvičíme pomockou, ako vidíte, rollerom. Máme roller v tejto polohe, sa k vám postavím bokom a budeme si trošičku na ten roller nastupovať. Opatrne, kto stráca balans, že ste tu aj starší ľudia, tak kľudne sa prichyťte stoličky, steny. Dôležité je, aby ste sa cítili bezpečne. Niekedy tie kolena nepočúvajú, ale aj napriek tomu ich treba precvičiť. Takže kľudne si urobím oporu, že sa chytím stoličky, ale nespravím to, že teraz strácam balans, tak nebudem cvičiť. Opatrne, hej. S týmito vyhláškami treba stále na sebe pracovať. A stále už mám pocit, že sa ťahám za ten tretí stavec krčný. Pozerám v dráhe pohybu, pozerám sa pred seba. Výborne. A môžem trošičku pomasírovať tú nohu cez ten válec. Idem na druhú nohu. Stále vnímam, že tie bedrá mám v jednej rovine. Výborne. Necháme si válec takto vpredu. Pôjdeme na brucho. Dobre. Ideme na začiatok rohože. A budeme najprv rolovať 2 nádychy, výdychy hlavou dole, poloha vysokého dreva a naspäť. Trošičku zahriejeme svoj systém, takže krásne ramena do šírky, ale hrudný bod ku chrbtici. A ideme nádych je ťah, výdych brada, nádych a výdych. Už sa pozerám na pupok alebo svoju lonovú kosť, jemné kolena, chodidlo ale 3 body a idem dopredu. Nádych, výdych, výdych. Vysoké drevo. Podržím chvíľočku a idem naspäť. Nádych, výdych a už rolujem. Vidíte, že už rolujem tú hlavu medzi ramena a krásne sa vyťahujem. Nádych, výdych, nádych, výdych, nádych, výdych, nádych, výdych, vysoké drevo a idem naspäť. Nádych, výdych, nádych, výdych. Zabalím, ťahám sa, krásny ťah, nádych, brada, nádych, rebra, nádych, výdych, vysoké drevo, ostré päty. Podržím sa chvíľočku. Výborne. Idem na kolená, pôjdem na predlaktia a tak sa uložím na brucho. Výborne. Nohy máme na šírku podložky a válec máme ako oporu pod dlaňami. Čo je dôležité? Ideme teraz ukladať telo do správnej polohy. Doťahujem lopatky k bedrám, ramena ťahám do šírky, ostrý lakeť a lakte mi nepadajú do zeme, ale idú pekne do strán, rovnobežne s podložkou. Nohy ťah z bedra, nádychnem sa do kostrče a výdych ťahám kostrč pod brucho. Nadýchnem sa a výdych idem od podložky. Nádych a výdych. Nádych a výdych. Nádych, výdych, nádych, výdych, nádych, výdych, hop. A podržím. Krásny ťah. Vnímam špičky ťahám nohy z bedier, dotiahnuté lopatky, zapojené centrum. Nadýchnem sa v tejto polohe, položím. Teraz budeme tlačiť dlaňami do podložky, ale stále si ešte precítime kostrč, že nesmie nám spadnúť drieková chrbtica do podložky, lebo vtedy je pánovedno otvorené, ale pekne potiahnem tú kostrč pod brucho, vytiahnem tým pádom driekovú chrbticu, stále dotiahnuté lopatky a zapojím powerhouse. Nadýchnem sa a výdych zatlačam dlaňou do podložky. Nádych povolím a výdych tlačím ľavou dlaňou. Striedame. Nádych, pravá, výdych. Nádych, ľavá. Pozor na hlavu, nie je hlava v záklone ani v predklone. Ucho je krásne v predĺžení ramena. Stále si sledujem lakte, že mi nepadajú do podložky. Tým pádom pekne zapájame medzilopatkový priestor a
a ťahám lopatky dole k bedrám, čiže nestláčam trapez, neťahám ramena k ušiam. Ešte ľavá